Poznáte to, dievčatá, však? V lete vonku 35 stupňov a naša pleť sa leskne. A hlavne to je zóna, ktorá sa najčastejšie mastí. Preto tu máme obrúsky poholcujúce masnotu, 75 kusov v jednom balení, krásne priložíme na pleť a nežiaducí lesk odstráni z našej pleti. A make-up, alebo keď máte akýkoľvek púdrik, tak ostáva na pleti. V prípade, že to chcete ešte zmatniť, tak môžete použiť púder, keď máte v kabelke. Keď nie, úplne krásne vystačíte aj s týmito obrúskami. Stačí jeden obrúsok a nadbytočný mas z našej pleti je odstránený. Určite neváhajte a majte tieto obrúsky v kabelke. Krásne leto!